Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítame našich divákov a poslucháčov a... Diváčky a poslucháčky. Pri našom, podľa všetkého, výročnom, jednoročnom podcaste dnes by to mal byť rok, čo sme takto začali mudrovať a miešať naše pravidelné piatkové depreso, takže pokiaľ vás zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori nad e, svojou šálkou kávy, oproti mne sedí Peter Tkačenku, komentátor denníka sme, ja som Arpačoltes, komentátor televízie, joj, a dnes teda máme rok, e, všetko najlepšie nám, inak ten rok v číslech je celkom zaujímavý. Prvý diel videlo možno nejakých, tuším, že 1200 divákov a naše rekordné pozretie na YouTube je 60 tisíc, obvykle prekračujeme tak 30 a už sme aj na podcastových platformách pred, prekročili, myslím pred dvoma týždňami, že 10 tisíc počutí. Na podiu sa ľudia na naše držky radšej pozerajú, než by nás len počúvali. A možno, keby sme zrátali nejaké viaceré podcastové platformy, tak by to vyšlo inak. Ja musím povedať, že samozrejme, že ma ten záujem teší, ale trochu ma prekvapilo teda, že aký si akú pozornosť tomu venuješ. Ja by, ja by som nevedel, nevedel povedať tieto čísla. No, počkej, ale dobre, však... že si si dal záležať. My keby sme to robili, že iba my dvaja sami, tak by sme sa už museli nahlasovať niekde na Ministerstvo kultúry, lebo je to komerčné a robí to pomerne veľké čísla, vieš? Veď čo nie je nič zlé na tom sa pochváliť. Ja napríklad tie čísla nesledujem, ako som povedal, ale... Na vlastnej koži to zažívam, že normálne sa občas ma niekto zastaví a, a pozdraví. Zatiaľ, eš, zatiaľ ešte v priateľskom tóne musím povedať, že cez držku som ešte nedostal. Chcel som ti povedať, je to príjemné, pokojne pokračujte. E, áno, takže teda ešte raz všetko nám najlepšie. A ja teda ďakujem Barbore z produkcie. E, Mal som v úmysle objednať Dementortu s Dementorom, neviem, či si niekedy čítal alebo pozeral Harryho Pottera. Nie, tam som Dementory slavšiel. boli také bytosti, ktoré z ľudí vysávali vôľu a životnú energiu a rowlingova to písala na základe svojich ťažkých depresí, si vymyslela tieto bytosti. Neskoro som sa spamental tortu s Dementorom, Dementortu nám už nikto nestihol vyrobiť, ale máme teda depresívnu kávovú tortu, ktorá je viac menej celá tvoja štábu, vďaka, ktorému tu každý piatok sme schopní vyrábať a deprimovať ľudí. Takže všetko najhoršie. Všetko najhoršie aj tebe. Musím povedať, že ja som o tomto prekvapení nevedel, takže som úprimne prekvapený skoro až dojatý. Sviečka tam nie je, lebo sedíme de facto v televíznom štúdiu a v televíznych štúdiách veľmi neradi vidia otvorený oheň. Zatiaľ. Dobre. V úvod sme mali pomerne široký. Ešte by som pridal, vlastne tým už aj otvoríme, jadrovú debatu. Ešte nie jadrový kufrík. Totiž mám tradičné ospravedlnenie. Ozval sa mi jeden pomerne dobre informovaný človek z najvyšších poschodí slovenskej diplomacie v minulosti a upozornil ma, že sme nie celkom presne formulovali spôsob, akým sa dosadzujú do funkcií členovia Európskeho dvoru auditorov, lebo sme hovorili, že to konečné rozhodnutie prijíma Európska rada, ale nie je to Európska rada, je to rada Európskej únie, pretože v Európskej rade, rade sedia priamo predsedovia vlád a hlavy štátov, podľa toho, ako to majú v jednotlivých štátoch upravené, zatiaľ, čo v Rade Európskej Únie. Ona môže mať rôzne zloženie. Jej zloženie sa mení podľa toho, akou agendou sa práve zaoberá. Čiže nebol by to zrejme priamo Eduard Heger a, a jeho kolegovia, ktorí by rozhodovali o e, zvolení alebo výbere občana Martina Klusa, ale buď nejakí ministri, možno ministri financií. Ja som sa presne nedopátral vlastne, že e, ako by tá Rada Európskej Únie mala vyzerať. Martin Klus by to určite vedel, pretože on ovláda európske procesy tak ako nikto na Slovensku a teraz už chápeš, že to nie je maličkosť. To bez pochyby nie. Tam, v tej Európskej únii to fakt vyzerá ako keby si občas, že dávali záležať na tom, aby si musel vyvinúť naozaj veľké úsilie a mal aj nejakú intelektuálnu kapacitu, aby si pochopil, ako technicky tam tie procesy prebiehajú. Najbližšie, k čomu som sa dostal, je, že zrejme, ale nech ma nikto nebere za slovo, zrejme o tom rozhoduje fórum zvané Koreper 2, to je stále nejaký typ tej uh, Rady Európskej únie a to by mali byť, že veľvyslanci jednotlivých členských krajín. Ktorí tam spolo, spolu, repujú s kým, keď je to Koreper. Ne, neviem ti presne povedať to. Samozrejme, oni zasa nejako dobre <gry> vymysleli. To, reper, to, to bude asi niečo, že representatives, typujem, hej. No. čiže nejaký kolektív e, zástupcov, tak či onak meritorne sme to mali správne rozhodujú o tom, akože v zásade vlády jednotlivých štátov. Členské krajiny, tak. E, to, ja som sa inak aj vyhýbal presnému pomenovaniu, že ktorá rada to je, lebo vecne som vedel, že nie je tá druhá, ale je niekedy naozaj problém sa nezamotať v tom, že Rada Európy, Európska rada, Rada Európskej únie, ako naozaj keby niekto chcel umelo vnášať zmetok do hlav e, voličov a daňových poplatníkov, ne, nedokázal by to už urobiť nejak lepšie. Možno o niečo, ale nie o veľa. Tu, tu len poviem teda, že Európsku radu a radu Európy, to, to som si ujasnil niekedy na strednej škole, to som pochopil pomerne rýchlo, ale potom ešte, že aj tá, tá Európska rada môže mať takéto rôzne parametre a potom sa premenuje na radu Európskej únie, tak to už... Som rád, že sa v tejto sfére nepohybujem. Ja ešte potom mám niečo, lebo, lebo tak to, ja samozrejme mám jasno v tom, že čo je náplň tých jednotlivých orgánov, ale to pomenovanie sa dá fakt, že v rýchlej reči zameniť, lebo je voľne zameniteľné. A a ešte mám niečo k nedostatkom svojej pamäťovej kapacity, ale to si necháme na záver, keď budeme mudrovať nad listami divákov. Tam tiež niečo máme. Ešte, kým prejdeme k takej politickejšej politike, tu na, pri Martinovi Klusovi asi ešte, hoci nie je to taká závažná téma, ktorá by si za normálnych okolností zaslúžila toto fórum, ale keďže minulý týždeň sme to nemohli zhrnúť, lebo zase sa veci diali vtedy práve, keď my sme tu trepali, tak zhruba v tom čase sa zrejme fakticky rozhodlo o tom, že vláda teda nemieni bojovať za občana Martina Klusa a jeho nomináciu, takže občan Martin Klus svoju nomináciu stiahol, respektíve požiadal vládu o to, aby ju stiahla a zároveň dal ale nejaké rozhovory a vyjadrenia, kde na Facebook zavesil také, že žiada vládu, aby to stiahla. Tam dal nejaké výkričníky nakreslené a takto som pozeral na to, že to je veľmi špecifický typ komunikácie, keď žiadaš s výkričníkami. Zároveň sa tam ospravedlnil a teraz dvakrát počiarkujem, že v úvodzovkách ospravedlnil, lebo... No, učí sa od najlepšieho. Zjavne sa učí od najlepšieho, lebo sa ospravedlnil naozaj, ako len Igor Matovič vie, že ospravedlňujem sa vám, ktorým to nevieme čo presne, akože ktorým moja kandidatúra nejakým spôsobom mohla znepríjemniť život. Vám všetkým, ktorí môžete za to, že nebudem dôstojne reprezentovať Slovenskú republiku e, e, na dvore e, auditorov. Hej, lebo on nepovedal, že čo urobil zle, aký je nedostatok, čo by napravil. Nie. Proste on sa za, za vlastne nič. Hej. No. A zároveň dal rozhovor, myslím si, že v tomto prípade to bolo kolegyni Hanzelovej, kde teda sa zamyslel nad tým, že vlastne on by možno v tej politickej kariére mohol pokračovať, čo vhodne dokresluje celú tú jeho kandidatúru, pretože aj v dotazníku, ktorý predkladal kontrolnému výboru, aj pri samotnom vypočutí hovoril, že on proste s politikou skončil, on sa nikam proste už o žiadnu volenú funkciu politickú uchádzať nebude, keď tak bude pokračovať v diplomácii alebo v akademickej sfére a na počudovanie toto nemalo dlhé trvanie, až by sme mohli povedať, že si pravidelne šliape po jazyku alebo, ako hovoria bratia v Česku, lže, ako když tiskne. Ehm, ťažko povedať, či úmyselne klame alebo len veľmi rýchle mení názory a, alebo že má, má veľmi flexibilnú názorovú výbavu, ktorú dokáže prispôsobiť zmeneným podmienkam. E, možno, že si on počas tej grilovančky na tom výbore predsa len nejak vnútorne uvedomil svoje limity. A povedzme si úprimne, že keď máš také obrovské ambície ako on, že neváha povedať, že sú naozaj hypertrofované až obludne nafúknuté a zároveň máš schopnosti Martina Klusa, tak jediné ihrisko, na ktorom naozaj môžeš veľa dosiahnuť, je politika. Teda slovenská politika špecificky. Uf. Možno, že on si to myslí. Ja si inak nemyslím, že on by si vstúpil ako do svedomia a uvedomil by si svoje obmedzenia. On si podľa mňa uvedomil obmedzenia európskych inštitúcií. Som k nemu príliš láskavý. Myslím si to. On si uvedomil obmedzenia tamtých for, že tam on sa jed, ako nemá zrejme šancu presadiť, tak zameral svoju pozornosť na pole, ktoré je lepšie situované jeho schopnostiam. On sa zase celkom kvalitne strelil do nohy, lebo keby si si pozrel zoznam, že bývalých veľvyslancov, napríklad, ktorí zastupovali Slovenskú republiku v rôznych e, e, nie celkom dôležitých krajinách, lebo sú také tie diplomatické posty, kde v podstate nemusíš robiť dohromady nič, pretože tam nikoho nezaujímaš, keď si zo Slovenska. E, mnohí z nich podľa mňa nijak zvlášť neprevyšovali svojimi schopnosťami Martina Klusa. Čiže keby on nebol urobil túto hrubú chybu, že naozaj veľmi výrazným spôsobom ukázal prakticky každému, že kde sú jeho limity, tak mohol si on, podľa, mohol som dobre zašiť na to ministerstvo zahraničných vecí a časom možno získať aj nejaký diplomatický post. No len už som išiel povedať, že ono, ja neviem posúdiť kompetencie rôznych veľvyslancov, zvlášť v tých menej dôležitých krajinách, ale oni sa kvalifikujú tým, že dlhodobo vykonávajú diplomatickú činnosť. Aby si sa tam dostal inak, tak to je zvyčajne, že máš nejaký špecifický typ vzťahu k tej krajine. Hej. Napríklad myslím, že pán Migaš, keď sa stal veľvyslancom na Ukrajine, tak samozrejme, že tam bola dôležitá tá politická spojka, tá bola asi kľúčová. Oddalo sa to nejakým spôsobom obhájiť, že on má proste k tomu Kievu a Ukrajine nejaký špecifický typ vzťahu. On tam študoval na vysokej škole, to viem bezpečne, pretože tam študoval. Budem ti protirečiť, potrebuješ mať absolvované diplomatické skúšky, čo naozaj technika, ale naozaj ty musíš vecne ovládať nejaké to diplomatické remeslo, čo sa dá naučiť doslova z knihy. A na tom ministerstve prebiehajú kurzy a robia sa tie diplomatické minimáty, tie vyššie diplomatické skúšky pre zamestnancov, ktorí o tom majú záujem. A zobr si Robert Ondrejčák, bývalý štátny tajomník na ministerstve obrany, ktorý je náš vyslanec v Londýne. Neviem o tom, že by mal nejaký super špecifický vzťah k Spojenému kráľovstvu alebo k Londýnu. Ja nehovorím, že všetci, ale on má proste dlhodobú diplomatickú kariéru, vieš. O to ide, že buď máš tú dlhodobú diplomatickú kariéru, alebo ak nie, tak potom... Ne nejaký... On nemal ani tú dlhodobú diplomatickú kariéru, pokiaľ viem. To by som... Pozri, ja mu napíšem a, a, spýtam sa. On ako bol pomerne známy a mal dobrú reputáciu práve v tých rôznych bezpečnostných think tankoch a podobne, ale neviem o tom, že by on mal nejakú závratnú diplomatickú kariéru predtým, ako bol na ministerstve obrany. Je, je, to úplne bežné, že na niektoré posty sa vysielajú ľudia, o ktorých je minister zahraničných vecí povedzme presvedčený o tom, že sú spôsobilé presadzovať záujmy Slovenskej republiky z najrôznejších dôvodov, že, že, sa na to hodia, že to zvládnu. Nebolo by to nič nevýdané. A my sme už vysielali, spomínaj si na hruštičku húževnatú. No veď to aj bol dosť veľký škandál. Ale tá krajina nakoniec toho veľvyslanca vždy akceptuje, pokiaľ tam nie je nejaký úplne, že naozaj veľmi závažný mimoriadný dôvod, lebo ešte, ešte takto, keď to poviem veľmi ľudovo, ešte väčší škandál, než poslať do nejakej krajiny blbca, je blbca v tej krajine neakceptovať. To je už také, že veľmi, veľmi krajné riešenie. Spomeň si, kto bola Česká veľvyslankyňa na Slovensku. Veď to bola osoba, ktorá má z Slovensko, k Slovensku nejaký špecifický vzťah. Však... E, ťažko povedať, či práve kladný. E... Ak narážate na Líviu Klauzovu. Áno, samozrejme, však e, v podstate jej manžel e, bol najvýraznejším českým predstaviteľom doktríny a cidov. A že veľmi radi sa zbavíme Slovákov, lebo je to šúter, ktorý vysí vy, na našom krku a dnes by už bolo aj ťažšie sa s ním o tomto škriepiť, ale m, naozaj poslať ju na Slovensku ako veľvyslankyňu, že hraničilo s úráškou a napriek tomu sme ju teda akceptovali. Ja môžem povedať, že som tento pocit nemal, ale zdá sa mi, že, že už sme sa toto trochu moc zamotali do týchto vecí a ani to asi nie je veľmi zaujímavé. Len možno pre neskôr narodené diváčky a poslucháčky ty si spomínal totiž hruštičku húževná, to už si všeli k tomu môže aj nepamätať. Zdenka Kramplová. Zdenka Kramplová sa volala a na sklonku fungovania... Jedna z obľúbených tre... dám Vladimíra Mečera, ktorú poslal za veľvyslankyňu, ak sa nemýlim, do Kanady. Do Kanady to bolo a potom ju tá následujúca vláda Mikuláša Zurindu, ak si dobre pamätám, nech obrátom ju odvolali, pamätníci opravia potom, ju odvolali a ona sa nejak že odmietala odtiaľ zdekovať, lebo sa jej tam veľmi páčilo. Tak to Myslím, bolo že sa nechcelo vyzťahovať z rezidencie, ale niečo, niečo, niečo také, také tam bolo. Bolo to nesmierne zábavné, ale jednoducho, tieto veci sa stávajú, čiže Martin Klus e, mohol v celku realisticky rátať s tým, že by ho niekam poslali za veľvyslanca alebo aspoň za nejakého vyššieho úradníka, na ktorý no, ktorej si ambasáde. No, som chcel povedať, že ja si viem predstaviť, že, že, tak si vybavu proste nejakého druhého ataše, neviem kde, v Ulanbátare, alebo dobre, aj nejakej prestížnejšej destinácii. Veľvyslanec sa mi zdá trochu príliš, ale nebudem sa radšej hádať. No Veľmysleniec je v zásade politická funkcia, preto by veľmi závisel keď aj od volebného výsledku, že či by on tam mohol hľadať svoju budúcnosť, ale keby prešiel plynule do profesionálnej diplomácie, mohol sa tam krásne upratať a normálne si tam dostrihať meter až do dôchodku, hoci je to ešte naozaj veľmi ďaleko. No dosť. A zdá sa mi, že už sme s tým stratili až veľa, veľa času. času. Nielen s tým, ale s ním hlavne. Dobre, ale už... Hádam ho to, spomíname naposledy. To som chcel presne povedať, že... Dôstojne sme sa s ním rozlúčili. Dúfajme, že, že túto tému sme uzavreli už naozaj definitívne. A za ten týždeň uplynuli nemám asi žiadnu vec, ktorá by mi tak akože triskala ako téma. Mám tu viacero takých zhruba rovnocených podľa mňa. Ale ten teda začiatok som si dal Petra Pellegriniho, ktorý cez týždeň... Uverejnil, myslím, že to bolo na Instagrame a potom to, tuším aj na Facebook, to potom dal, kde akože vyhlásil súťaž, keďže je často z dvoch strán, konkrétne od Igora Matoviča alebo od Roberta Fica obviňovaný z toho, že chystá temnú koalíciu s progresívnym Slovenskom a SAS, ak si dobre pamätám tak on sa voči tomu vymedzil a akože vyhlásil súťaž, že kto nájde nejaké jeho vyhlásenie v tomto zmysle, tak mu tuším, že príde pokosiť záhradu alebo niečo také. Toto bolo celkom vtipné, musím povedať. Akurát ten obsah... On vie, že nemáme záhrady však. Ja by som keď tak nejakú našiel. Asi vie. Teda <súdňujem> neviem, ako by mu to napadlo. Asi, asi na tým príliš nerozmýšľal. Hovorím aj ten, ten koniec bol aj relatívne vtipný, ale je to strašne defenzívna komunikácia a keď si to dám dokopy s tým, veď asi už všetky relevantné agentúry potvrdili ten trend, že Smer predbehol Petra Pellegriniho a Petr Pellegrini bude mať vážny problém udržať si aj tie terajšie preferencie, pretože víťazovi to zvyčajne ide lepšie tak toto vyzerá ako také dosť volanie o pomoc a hľadanie témy. Otázka je, či zvolil úplne správnu tému. Ja si myslím, že on je naozaj v neriešiteľnej situácii a že bude asi už len klesať do volieba a otázka je, že o koľko klesne. Napriek tomu pre mňa v celom tomto, že... Peter Pellegrini hlas a 2 a Smerohlas a všetky tieto blúdy, ktoré mu oplieskáva o hlavu jedna strana barikády a potom to, to zase tá druhá, že ako on sa hrne do koalície, ja neviem, z SAS, z okolnosti si nemyslím, že by on bol úplne nadšený predstavou spolupráce s Richardom Sulikom. Nemyslím si, že vôbec niekto by bol nadšený predstavou, že by mal niekedy spolupracovať s Richardom Sulikom, lebo hoci sa s Igorom Matovičom naozaj nedá, povedzme si úprimne, že keby nebol v politike Igor Matovič, tak by sme za Igora Matoviča považovali Richarda Sulika dnes. S ním sa tiež nespolupracuje úplne ideálne. A mne sa mňa na tom najviac baví, ako sa práve tieto kadejaké mini straničky typu demokrati a podobne e, vyhraňujú voči spolupráci s Petrom Pelegrinim, že my s ním nepôjdeme do koalície nikdy. A je to hrozne vtipné, pretože oni ešte nevedia, či vôbec pôjdu do parlamentu a keď sa do náhodou dostanú nejakým zázrakom, tak nie oni budú rozhodovať o tom, že s kým pôjdu alebo nepôjdu do koalície, ale ten, kto tam bude naozaj veľký a bude rozdávať karty, bude rozhodovať, že teba áno, teba nie. Mne, mne, mne to príde celé hrozne vtipné, ako sa tu všetci... Pol roka pred voľbami mnohí z nich naozaj na, na zostupnej krivke, čiže fakt v zóne ohrozenia a pomaly v stave klinickej smrti naťahujú o tom, že s kým oni sú ochotní po voľbách spolupracovať a s kým nie. Rozumiem, že vylúčiš povedzme, že fašistov a Roberta Fica, že povieš, že toto je hodnotovo červená čiara a potom vylúčovať sa medzi sebou navzájom všetci ostatní je je pri najmenšom veľmi zábavné. No keď si hovoril, že nevieš, či to je správna téma, aby som sa vrátil k tomu Pellegrínu, no tak podľa mňa to nie je vonkoncom správna téma, lebo... Ja neviem, či je to téma vlastne takto... Tak téma to v nejakom zmysle je, pretože naozaj Robert Fico a Igor Matovič to sugerujú dlhodobo pomerne úspešne minimálne... Robertovi Ficovi zdá sa, že to prináša nejaký typ ovoci, a že tak tí voliči si povedia, že to ja radšej dám niekomu, kto je naozaj jednoznačne vymedzený, ale potom ten Peter Pellegrini, vravím, je v defenzíve, že reaguje na nejaký typ obvinení a reaguje na to spôsobom, že vlastne ale on nič k tomu nepovie. On, on nepovie, že tak prečo sa voči tomu vymedzuje, že on zase aj neodmietne SAS a PS, takže tá téma aj tak zostane vysieť v lufte keď, tak nech proste povie, že, sú to nezmysly a bodka a uvidíme, hej, že ja rovnako ako Robert Fico v skutočnosti nič nevylučujem a nič nepotvrdzujem, hej, že uvidíme, čo bude na druhý deň, ale že prečo on špecificky živí tú tému, ktorá je mu nepríjemná, lebo on v skutočnosti živí, vieš, on si myslí, že chce tam potvrdiť nejakú akože, svoju pravdu, že ľudia nenájdu jeho výroky, ale veď to, to na veci nič nemení. On, si proste podľa mňa týmto škodí a, a, a však ja tu nie som na to, aby som niečo radil, alebo pomáha, ani, ani to tak nevnímam, ale práve to že, je to, že rozmýšľam nad tým, čo ťa privedie k takej nešťastnej, až zúfalej komunikácii a vychádza mi z toho práve to, že je bezradný. Vieš. To, to bezpochyby je, je politicky úplne bezradný a úplne impotentný. To vidíme. Lebo vlastne, on by mal mať ten koaličný potenciál, ktorý má v podstate Boris Kolár. Že nikto ho naozaj nechce do partie, ale každý by s ním dokázal žiť. Lebo sa s ním dá normálne dohodnúť a za obchodovia. A jemu sa podarilo dosiahnuť pravý opak, že je pre všetkých ako keby mal lepru. Že nik nikto sa k nemu nie je ochotný prihlásiť, čo už, už sa k tomu musíš vedieť, postaviť, aby si takto zle dopadol. Alebo že ne nebol schopný teda aspoň tú jednu stranu barikády už keby ktorúkoľvek nejakým spôsobom osloviť a začať s ňou e, vytvárať nejaké, aj keby, že vo všetkej tichosti neformálne väzby. Navyše, on naozaj potrebuje tému, ale to, toto nie je téma. A teraz si vy, vymyslím nejakú sprostosť, lebo však nejdeme radiť Petrovi Pellegrinimu ani nejakému inému politikovi, čo má robiť, ale dajme tomu, že príde s myšlienkou, že v každom slovenskom meste nad 10 tisíc obyvateľov musí byť zlatá fontána s francúzskym šampánskym, že toto je jeho politický program. Iné šampánske ako francúzske predsa neexistujú. Áno, všetko ostatné je sekt. Uh, ja nemám rád ani práve... E, pohode, francúzské, pohode, šampanské, pohode, parčen, čiže, ale teda áno, so šampánským, z oblasti šampaň. A, a ktokoľvek sa prihlási k tejto idei a je ochotný ju s ním spolu realizovať, je pre ňoho vhodný koaličný partner. A týmto v podstate vyrazíš všetkým karty z rúk, že nezačneš sa baviť v politickom priestore o tom, že koho máš rád a koho nemáš rád, ale že o akú vec ti ide a že pre teba je priateľný každý, kto ju podporuje. A to by som si vedel nájsť e, aj ja, čo naozaj neviem o politickom marketingu zhola nič minimálne 5 takých tém, na ktoré by ľudia počuli a na ktorých by sa niečo takéto dalo vybudovať. A on ani, a neviem, či by to fungovalo 100% ne? v tejto fáze, ale on ani tohto nie je schopný. Podľa mňa mu kryjúdiš, pretože Petrovi Pellegrini mu často vyčíta, že on nič nerobí, Toto tak ľudia radi rozprávajú. Podľa mňa to je že veľký omyl. To nie je pravda, on iba na... robí nesprávne veci. A... A veľakrát ich robí, ako keby aj, by som to ako nezaujatý len pozorovateľ povedal, že dáva mi to zmysel a že môže to byť úspešné. Napríklad teraz, keď sa bavíme o tej téme, tak úplne jednoznačne témou je zdražovanie a ceny potravín. Ja ako potravinový ombudsman o tom niečo viem, dostaneme sa k tomu potom nad listami divákov, diváčok a poslucháčok. Takže teraz napríklad on sa snaží tú tému z nej niečo vydojiť, čo sa týka potravín, myslím, že dal nejaký návrh na, na zníženie DPH na 5%, aj jednoducho snaží sa forsírovať tú tému a, a podobne to bolo aj v minulosti roz, s rôznymi inými témami, ale že proste ne, nejak to, že nejde. Ne, nevie sa to proste uchytiť, nevie byť témou tých vecí, mňa to prvýkrát zaujalo už pri referende a pri zháňaní podpisov. Ja, ja som vtedy si myslel, že Robert Fico robí chybu, keď on vlastne akože spolupracuje s Petrom Pelegrínim na tom, pretože že všetká pozornosť bude venovaná Pelegrínimu ako tu, najpotenciálnejšiemu. On mu tú tému regulárne ukradol. On ju, áno, tam som sa že veľmi mýlil a potom sa stal tvárou a, a všetkým toho referenda Robert Fico a Peter Pelegrini vlastne na politicky že veľmi prehral v skutočnosti. A takto sa to deje s mnohými témami. Ja to neviem pomenovať, čo to presne je. Na to sú iný typ profesionálov, ale že, že, tam proste niečo škrípe a niečo tam nejde, no to je vidno. Vieš? Aj na tieto proste tie, sa tomu, myslím, že marketing komunikácii, politického marketingu, že sa tomu hovorí, že stanty, hej, také ako aké kúsky, keď urobíš, vieš, že si mal Roberta Fica s vozíkmi kedysi dávno, alebo potom keď robil tú nočnú službu, vieš, so zvarkami a podobne. Tieto veci, keď ich robí on, a iste sa ti to, že dosť nepáči, ale má to publicitu, je to vidno, to nepáčilo. oslovuje to ľudí. Ja sa na tom vždy výborne smejem, keď toto politici robia, ale rozumiem, že oni neoslovujú mňa, ale nejakú úplne inú skupinu voličov. A podľa mňa, toto je zásadný problém Petra Pellegriniho. On vôbec nie je schopný identifikovať, kto je jeho volič a tým pádom ani nevie, ako ho má osloviť. Uf, toto, toto, už neviem posúdiť. Ešte jednu poznámku som k tomuto mal. Môžem sa mýliť, ale bol Boris Kolár, lebo si ho spomínal, bol v nedelu, myslím, u, u kolegu Kovačiča, kde dal pomerne závažné vyhlásenie, by som povedal, zvlášť v tom kontexte, že, že, tým poprel to, čo rozprával Milan Krajniak, čo je podpredseda a povedzme, že ideológ jeho hnutia, kde pán Krajniak rozprával, že už čo skoro vlastne vylúčia smer z povolebnej spolupráce. Mnohí ľudia to brali už ako hotovú vec. A Boris Kolár povedal, že takto to teda nie. Že my samozrejme o smere si všeličo zlé myslíme, ale pravdepodobne ho vylúčovať nebudeme. A presne ako ty si vravel, on si tam stanovil nejaké tri podmienky a, a potom je vlastne ochotný spolupracovať s hocikým. Čiže a, a, to je to, čo som chcel povedať, že možno sa mýlim, ale ako keby Boris Kolár, ktorý podľa mňa dlhodobo rátal, že to úpečú s Petrom Pelegrínim a niekým. Ako keby sa teraz pozeral na ten zmenšujúci koláčik Pelegrínyho a vraví si, že aj, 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 že to ja si tu budem musieť nechať také akože viac otvorených dverí a už ako keby ponúkal napríklad aj smeru, ako keby dával najavo, že čo má rozprávať, aby to bolo napríklad priateľné potom pre Borisa Kolára a jeho voličov hoci Boris Kolár by mal teraz hľadeť predovšetkým na to, aby sa nepokúšal vstupovať do vládnej koalície z mimo parlamentu, lebo to sa väčšinou nedá. Viem, čo máš na mysli, je jeho relatívne nízke preferencie, ale mne sa zdá, že ako ten povestný hujerov v Marečku, podajte mi pero, keď tam ten učiteľ hovorí, že mm, on tou svojou snahou nesmírnou, on si tie známky zaistí. Takže vieš, ako nejakú takú tú trojku, že proste, že relatívne dôstojne prelezeš, že 5,01 alebo 6,8, ta tak, by som tu nejak... Samozrejme, v tom okamžiu sa naozaj nedajú odhadovať presné čísla a on je v tej, v tej zóne ohrozenia, zatiaľ sa nedá povedať, že on teda určite skončí mimo parlamentu ale stále je dovolie pomerne ďaleko a ja si nemyslím, že situácia kohokoľvek, kto je ako keby súčasťou, že terajšej mocenskej garnitúry, že sa bude zlepšovať, sa bude skôr zhoršovať. Lenže terajšia mocenská garnitúra už takmer neexistuje. My sme si to nachystali potom ako tému v závere, sa k tomu vrátime, ale už aj predtým, keď ešte nejak normálnejšie fungovala koalícia, už predtým sa Borisovi Kolárovi darilo robiť takú politiku, že on ako keby sa tváril, že je v opozícii. Že on tam síce v tej vláde je a presadzuje veci, alebo teda v koalícii, ale zároveň sa voči nej vymedzoval a veľmi úspešne mu to išlo. No a... Tu by som ti skočil, dodať, on sa úplne nevymedzoval. On sa snažil tváriť ako ten rozumný v koalícii, ktorý je vysoko nadvedcov, nad nevstupuje do žabomyších koaličných vojen a dokáže ju udržať po kope. To, toto bola skôr jeho pozícia. Uf, dobre, chcel som tým povedať, že, že na ňom nepristávali tie, ten hnev na koalíciu. To nie, ale on sa nedištancoval od tej súčasnej moci. a. Toto ja berem však nie od moci, ale od následkov výkonu toho moci a to ako keby mu vychádzalo. No a teraz tá terajšia koalícia po tomto totálnom rozpade, tak vlastne v nej už ako keby už nebol nikto. Všetci sa tvária, že sme, ako že tá koalícia existuje, ale to už je také, že Boris Kolár tak ako vždy, Igor Matovič vlastne, čo on s tým má, ale už to chcem nechať tak, lebo dostaneme sa k tomu asi v závere. Uh, áno, aj keď si môžeme na... mi občas nejakú tému aj preskočiť, ale toto si potrebujeme nechať na záver. Vieš, ešte teda poslednú vetu k tomu, že teraz naozaj, že najväčšou koaličnou stranou alebo vládnou stranou sú hegerovi demokrati, čo je... Ktorí vlastne... Práve vznikli. No, práve vznikli, proste anektovali ministerstva a ministrov a tvária sa, že sú oni, vlastne nejaká vládna a koaličná strana a tí všetci ostatní im to vlastne dopravujú. Te, te, teraz, tu sa vážne pýtam, nerípem, anektovali demokrati vládu alebo anektovala vláda e, kolarovú stranu a premenovali ju na demokratov? Nad tým by som musel chvíľu rozmýšľať. Ujasníme si to podľa mňa až na budúci týždeň. Hej, že tento proces a anexí, ako to, Ako Sám prebiehal. v tom nemám úplne jasno vlastne, že, že z ktorej strany sa na toto dívať. E, ako zmysel to nedáva zo to, Zmysel to dáva. Odporné. je to, to rovnocenie z oboch strán pre mňa. E, nebezpečnejšie, keď si nejaká strana anektovala vládu bez toho, aby mala akýkoľvek mandát? Bolí ma hlava. <laughs> <laughs> Odložme si to na, naozaj o týždeň, že, že si to premyslím. Lebo tu mám ďalšiu tému, to môžeme nejak premostiť od toho Fica a vlastne môžeme tam aj dve slova premostiť s prvou témou, akože Radou Európy, lebo kráčame na Európsky súd pre ľudské práva, na ktorý sa obrátil Robert Fico s Robertom Kaliňákom, kde namietali hm, spolitizovanie hm, ich vyšetrovania. Tak to môžeme no, no, asi oni, povedať, že sa im oni nedostalo... sa vlastne Snažili namietať kompletne všetkých prokurátorov špeciálnej prokuratúry, lebo im šéfuje Daniel Lipšic. Do istej miery im rozumiem, to je to, o čom sme tu hovorili už svojho času, že bez ohľadu na to, či si niekto myslí o Danielovi Lipšicovi dobré veci alebo zlé veci človek s tým obrovským balíkom potenciálnych konfliktov, záujmov, ktoré si on niesol na chrbte, nemá byť vo funkcii špeciálneho prokurátora, pretože tým škodí aj seba, aj inštitúcii, aj každej jednej kauze, ktorá sa tam bude riešiť. Môžu ho legitimne mlátiť po hlave všetkými jeho potenciálnymi konfliktmi, záujmov. Je úplne jedno, či mu ja ako osoba napríklad verím, že on sa naozaj vylúči z toho konania a nejakým spôsobom nezasahuje, alebo mu to, to je jedno. Na, na prokuratúre je obzvlášť dôležité. Nielen ako to naozaj je, ale aj ako to zvonku vyzerá. toto zvonku nevyzerá dobre, čiže Robert Fico a Robert Kaliňák, oni ako celkom legitímne sa háču o zem, že toto je spolitizované a oni nechcú, aby ich vyšetrovala špeciálna prokuratúra, lebo to je inštitúcia, kde zvlášť v našom systéme prokuratúry, kde to je naozaj monokratický orgán, čiže ten Daniel Lipšic tam hypoteticky môže každému prokurátorovi prikázať, ako má rozhodnúť. Tak rozumiem. Oni sa teda šli stiažovať na Európsky súd pre ľudské práva, že, že to vyšetrovanie nie je košer. A tu sa teraz dostávame do situácie, keď e, aj Štefan Harabín popri nich vyzerá ako skutočný právnický a politický génius, ale hlavne ako právnický génius. Dokonca tá advokátka, ktorá sa tu cez koronu, e, tu bola taká, ktorá sa tak akože veľmi sa stala viem, čo myslíš, ale to som ja príliš nesledoval. E, doktorka Nulitná sa jej hovorí, ktorá tu popierala všetky opatrenia a proste mal totálny myšmaš v základoch práva. Aj ona je v porovnaní s nimi podľa že brilantná právnička, lebo ty sa môžeš obrátiť na Európsky súd pre ľudské práva po tom, čo si vyčerpal všetky. všetky možnosti na Slovensku. To znamená, že oni by museli byť najprv právoplatne odsúdený, musel by to potvrdiť vyšší súd, najvyšší súd, potom by sa museli obrátiť na náš ústavný súd. A ten, keby ich poslal do Haja Zeleného, že on sa s nimi baviť nebude, potom by mohli ísť do Štrásburgu. Ja som tam z okolností proti Slovenskej republike jeden spor vyhral. Lebo si proti slovenský živel. E, áno, ale teda, sa doslova hádal priamo, sporil so Slovenskou republikou. Áno, a, ešte ten si Európsky súd pre ľudské právo dokonca rozhodol, teda, že bolo porušené moje právo na slobodu slova. Áno, ešte sa mi aj slovenský daňový poplatník musel poskladať e, neúplne bezvýznamnou čiastkou na to, čo má Slovenská republika nie celkom právom obrala. Ale ja ako laik, ako bežný občan, teda ovládam aspoň ten základ, že musíš vyčerpať všetky právne možnosti doma. A oni neboli ešte ani, že obžalovaní, že nezačal žiaden súdny proces. A to je zhodokonosti tá kauza, kde vlastne Maro Žilinka na základe paragrafu 363 zrušil aj ich obvinenie. Čiže oni sú len vyšetrovaní, oni nie sú ani obvinení v tej veci, čo ako si zabudli tomu Európskemu súdu pre ľudské práva. Povedať, čiže nestáva sa často, že Európsky súd pre ľudské práva im síce zdvorilou formou, ale veľmi rázne povedal, že počúvajte sem vy oplani, že vy nám ešte aj nám klamete, choďte do hája. Až si to vyriešite doma a naozaj budú porušené vaše práva, tak sa vám budeme venovať dovtedy. Ďakujeme, do počutia, už neotravujte, máme tu dôležitejšiu robotu. Čo je nesmierne vtipné, Uh, ak by Robert Fico a Robert Kaliniak skončili v politike, potom to by podľa mňa práve na trhu práce stratili akúkoľvek hodnotu, ale naozaj, že aj keby išli muklovať do korporátu, že písať uh, typové zmluvy pre zákazníkov, <laughs> dosť si nemyslím, že by boli použiteľní. Možno im trochu kryudíš, lebo tu je zrejme, že... To podanie nemalo mať, ako to povedať, právne následky, ale, ale politické. Ve, toto bol pre nich politický akt, že dali najavo svoju nespokojnosť aj týmto spôsobom. Oni samozrejme nemohli realisticky, alebo ten, kto to podanie, ten návrh písal, aspoň predpokladám, že naozaj si nemyslel, že to dopadne nejako zásadne inak, ako toto dobre možno si mohol myslieť, že ich len odmietnú a nedostanú ešte vynadané, ale iný záver si z toho zrejme čakať nemohol, veď ako si hovoril aj ja, ktorý opráva, viem naozaj, že veľmi máličko, ale toto napríklad o SLP viem, že tam máš dojsť až vtedy, keď si vyčerpal tie domáce možnosti dovolať sa spravodlivosti. Ja, opak, oni sú obaja právnici. Robert Kaliniak je dokonca advokát v tomto okamihu, že aktívne činný, ak sa nemýlim. A ty, aj keď sa snažíš urobiť nejaký politický akt, ktorý postavíš na absolútnu, že právnu nemá podať, na právnu debilitu. Tak čo to o tebe hovorí? No, že v záujme politických cieľov si ochotný napísať aj sprostosť právnu. Veď ne nebolo by to prvýkrát, čo špecificky Robert Fico takú sprostosť napísal alebo sa po ňu podpísal. Tak to on... Vieš, preto ja napríklad, on keď... nemal povesť e brilantného právnika nikdy. To, to vieme, hej, že mal povesť e, veľmi populárneho prednášajúceho, že, že na tej škole, keď učil, že študenti ho mali celkom radi. To, to hovorili viacerí. On má dar rečí, to, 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 to asi... Ale keď on zastupoval Slovenskú republiku, a v jednom prípade to napríklad nedopadlo dobre, a, a, ale zaujímavé je, že on ju zastupoval. Toto je širšia téma, ja nie som nejako podrobne informovaný. Že musí ovládať nejaké elementárne veci a on nedokázal predvídať, že naozaj, že práve v tomto konkrétnom prípade ešte aj dostane od toho Európskeho súdu pre ľudské práva práva ponose a že to bude naozaj kontraproduktívne. Lebo teraz v podstate o ňom môžeme normálne povedať, že on vedome klamal súdu alebo ho zavádzal, že, že naozaj napísal niečo, čo je, čo si môže dovoliť napísať lajk, like, ale keď to napíše právnik, tak vyzerá ako nedovzdelaný imbecil. No, teraz mi daj chvíľu priestor, lebo mám toho viac a neviem, odkiaľ celkom začať. Ono sa Robertovi Ficovi lebo ty si to spomenul, že, že zastupoval Slovenskú republiku pred SLJP a nevyhral žiaden spor, to sa mu akože tak povediac vyčíta a dokumentuje sa tým, že aký on je neschopný právnik alebo niečo také. No, ja, čo... ja, ja viem podľa svojho prípadu, že advokát, ktorý zastupuje Slovenskú republiku pred Európskym súdom pre ľudské práva, je veľmi často v takej pozícii, že nemá ako vyhrať, čo súvisí s rozhodovaním slovenských súdov. Áno. No. Som ťa preto prosil o čas, aby som toto všetko mohlo <sík> povedať. Som ťa, ale... My nevieme presne, čo sa tam dostalo, v akej situácii ten agent tam je. To, to poprvé, takže na, naozaj toto to podľa tých výsledkov, alebo že koľko sporov si prehral, nemôžeme hodnotiť, keď o tom niečo poriadne. Nevieme. To poprvé. Po druhé, zastupoval Slovenskú republiku, to znamená, že bol proti slovenským občanom, ktorí sa dovolávali spravodlivosti na SLP. Tak podľa mňa si viac menej máme, želať, aby sa tam. Tej spravodlivosti dovolali, že na, na tom nie je nič slé, že teda ten slovenský zástupca to keby, tam prehráva. Okrem toho, keby že, bol že to Robert po... Fico dodnes slovenským zástupcom, pred, teda zástupcom Slovenskej republiky pred Európskym súdom pre ľudské práva, bol by na najlepšom možnom mieste, na kom môže byť. A ešte by sme ho mali možno aj všetci radi. No, vidíš to. No a potom, pokiaľ ide o to, že prečo to, ako si to povedal, nie je to, že... hlavne že o to, tam... že on musí ovládať... Techniku. Si, ja už viem politicky ty si vravel, že to je vlastne, že, že hlavne že najhoršie na tom je, z jeho pohľadu, že to je kontraproduktívne. No a týmto si, som si veľmi nie istý, lebo ako ty si povedal v tej pred chvíľou, keď sme sa rozprávali. Tu je dôležité si uvedomiť, že s kým on komunikuje, pre koho je ten odkaz určený. To znamená to, že, že klamal, že ho tam vyprášili, to si tu môžeme povedať takto my medzi sebou. Ja som si dosť istý, že medzi jeho či už voličmi alebo potenciálnymi voličmi on naozaj žiadnu kvetinku nestratil. V skutočnosti je to len dôkaz o tom, aká prehnitá je tá Európska únia a kým ma niekto začne opravovať, hneď tu využijem tú príležitosť, aby som akože, nejaké odborné okienko otvoril. Európsky súd pre ľudské práva nemá s Európskou úniou nič spoločné, to je inštitúcia odvodená od totiž nie Európskej rady, ale od Rady Európy, čo je vlastne akože úplne odlišná inštitúcia, ktorá je taká, že pan Európska, hej, jej členom Roz... bolo dokonca aj Rusko. Rozhodnutie toho súdu rešpektujú aj signatárske krajiny, ktoré naozaj nie sú členmi Európskej únie a nemajú som vôbec nič spoločné. Ak sa nemýlim, a teraz... A že možno sa budem blamovať, ale môžem skúsiť. On ten Európsky súd pre ľudské práva vlastne vznikol ako, ako dôsledok všetkých tých konferencií o bezpečnosti a spolupráci v Európe. Nie? Že tam sa vlastne zaviazali tie krajiny k dodržiavaniu akože, ľudských práv v nejakej miere a teda na fóre, ktoré to bude... Mám pocit, kontrolovať. že sa to viaže ku ktorému si konkrétnemu dokumentu a naozaj ma to nikdy nevzaujímalo do také hĺbky, aby som ti teraz vedel z hlavy povedať, že kedy, kde a ktorý to bol ktorý položil základy ale naozaj môžeme povedať, že všetky civilizované štáty v Európe rešpektujú rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva, lebo ono to vie byť veľmi nevýhodné a vie to mať aj svoje výhody zase, aj pre, aj pre tie jednotlivé štáty No tak lebo sa môžu tváriť, že sú ako keby demokratické a rešpektujú ľudské práva, veď preto na to a niekedy, vlastne vtedy pristal ten východný blok. niekedy vlok, aj vyhrajú kedy... tie štáty, to, to je druhá strana mince. všade rozhodujú súdy tak ako na Slovensku. Niekde pre, rozhodujú aj predvídateľne kvalifikovanie, majú nejaký, nejaký ekvivalent nášho najvyššieho súdu, ktorý naozaj zjednocuje judikatúru v tej krajine a opiera sa o rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva a šetria sa náklady, ako keby pre ten štát v mnohých ohľadoch, že potom už aj lokálne súdy vedia, ako majú rozhodovať. A u nás napríklad, pokiaľ viem, Ústavný súd veľmi starostlivo študuje judikatúru Európskeho súdu pre ľudské práva a zahrňajú do svojich nálezov aj vo vzťahu k Slovenskej ústave. Veľmi poctivo a veľmi dôkladne. Čiže on, on, ono to nie je, že celkom nevýhodné pre tie štáty, že vždy iba dostanú po hlave a nič z toho nemajú. A potom sú také štáty, ktoré v podstate im veľmi nezáleží na tom, aby boli právne a tým sa tam samozrejme páči menej. Ale sa Robert Fico môže samozrejme teraz povedať, že pozrite sa, to sú tí eurofašisti z Bruselu, bez ohľadu na to, že sú sídli v Štrásburgu, kde sídli aj Európsky parlament. Paralelne s Bruselom, ale to jeho voliči podľa mňa veľmi nereflektujú. E, e, ťažko im bude hovoriť v tomto prípade, že pozrite sa, že zlí eurofašisti z Bruselu nás poslali do Haja, lebo nákeho šľaka sa potom na nich obracal. No, že či to Prečo nie u nich je... hľadal útočisko? No, že či to náhodou nie sú trochu menej zlí Prečo eurofašisti. Prečo sa nesiel stiažovať do Moskvy? No lebo Že tá, tu robia tá bohužiaľ ešte nemá dostatočné kompetencie na to, aby rozhodovala o slovenských vyšetrovacích orgánoch a, a, súdnych. Prečo Možno nepožiadal ten príde? na, e, generálneho prokurátora Ruskej federácie, aby požiadal generálneho prokurátora Slovenskej republiky, keď už majú tú spoluprácu oficiálnu? Odpovedie je vo všetkých prípadoch rovnaká. Podľa mňa toto malo, okrem toho, že proste potreboval alebo chcel urobiť nejaké politické gesto, aby dal aby dal formu tomu svojmu názoru, že sa na neho pácha nejaká politická trestná výprava, potom, ako vravím, môže ukázať prstom, že vlastne tie inštitúcie všelijaké medzinárodné sú prehnité, tie západné predovšetkým. No a vie, že straty z toho nebude mať skoro žiadne. Bizarné je na tom to, že ja nikdy nekomentujem trestný proces, ako komentovať trestný proces naozaj nie je novinársky žáner. Nekomentoval by som ani tieto konania, ktoré sa pokúšali viesť voči Robertovi Ficovi, Robertovi Kaliniakovi, ale v istom zmysle by som im dal za pravdu v tom, že ich trestný proces na dennej báze pomaly a veľmi agresívnym spôsobom komentovali politici. A to je podľa mňa úplne cez čiaru. To, čo tu robil Igor Matovič and Company, to je úplne dno. A, a toto je naozaj deštrukcia právneho štátu a, a, a vnímania vôbec toho, ako má fungovať trestný proces. Čiže oni ešte vlastne by aj vecne nemali pravdu, že sa im diala nejaká krivda v tejto veci a dokázali urobiť všetko preto, aby ich nakoniec mohol každý človek v podstate s bohorovnou aroganciou opľuť, pretože to urobili tak hlúpo. Napriek tomu, že do istej miery by som im priznal, že mali právo sa ohradiť, že stíhať nás môžete, ale nie týmto spôsobom. Súhlasím, že ak sa teda chceli meritórne obrátiť na SLP, tak až potom, čo to všetko doznie a potom preukázať, že tie politické tlaky alebo tie politické vyjadrenia a atmosféra, že mali nejaký merateľný vplyv na súdny proces. Že, že nebol v nejakej miere alebo v nejakej podobe spravodlivý. Ešte jednu poznámku som k tomu mal, to je, to je trochu okrajové, lebo ty si spomínal právnu kvalifikáciu Roberta Fica a ja by som to teda neodvodzoval od toho, ako sa mu darilo alebo nedarilo na európskom, teda ako agentovi pred SLP ale od jeho výkonu v politike pri nie, písaní zákonov, toto nie je robota väčšinou členov vlády ani poslancov ale, ale, ale nejakého úradníckého aparátu a za to už potom nesieš zodpovednosť, lebo to keď sa potom podpíšeš, to už sa nevyhovoríš, aj keď si Eduard Heger a povie, že, že si to nečítal. No a Robert Fico má taký taký zoznam najrôznejších protiústavných aktov, najčastejšie protiústavných zákonov, pod ktoré sa sebavedome podpísal a hovoril, že všetci ostatní sú mechom udretí, lebo toto je proste, že úplne jednoznačne v súlade s ústavou, že v v tom čase, keď kandidoval na ústavného sudcu, mne z toho bolo až do smiechu. A som si vymyslel takú figúru, ktorú od vtedy používam, že Robert Fico nemôže byť ústavný sudca, on by pri najlepšom mohol byť protiústavný súdca. Pretože on, on ústavný zákon nespozná, ani keď mu spadne, protiústavný zákon nespozná, ani keď mu spadne na hlavu. Respektíve, možno keď ani mu... ústavný. Uh, takto. Z právnického hľadiska obzvlášť v rovine tohto práva, že teória štátu a práva, ústava, také tie, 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 naozaj tie ťažké, ušľachtile právnické veci, sa mu môžeme vysmievať v podstate od jeho úplných začiatkov v politike, keď on hrozne loboval za trest smrti. Uh, Čo je v kontexte Európskej únie úplný nonsens. Kreúdiš mu, mu, on hovoril, že on je síce je. Akože On fanušik, sa k tomu, že je zástancom. Že je zástancom, ale zároveň hneď druhou vetou dodával, ale že každý, kto by ho chcel e, na Slovensku presadiť, tak je absolútny právny diletant, pretože by to okamžite... Teda v prvom rade by to znamenalo vypovedanie ja neviem koľkých medzinárodných dohovorov, kde si sa zaviazal, že to robiť nebudeš. Čiže za toto by som sa mu až tak nevysmieval. Skôr by som, keď tak vytiahol z, z tej ranejšej fázy jeho politickej kariéry, jeho zákonu pre ukazovanie pôvodu majetku. A to, je, to je, podľa mňa, taký ikonický príklad jeho naozaj mm, totálnej neschopnosti napísať niečo, čo by aspoň náznakom mohlo byť v súlade so zákonom, eh, s ústavou, alebo a to iný a že by to typ ešte optiky, aj fungovať mohlo, nebodaj. Možno, že práve, že chcel napísať taký zákon, ktorý bude úplne na prvú proste protiústavný, takže on si získa nejaké politické body presadzovaním toho zákona, ale že by niekomu mohol aj ublížiť, tak to sa realisticky nemôže stať, čo sa potom aj, aj naplnilo, hej, že ten zákon síce bol schválený na Sklonku druhej Zurindovej vlády? Myslím, že už to bolo také, Znamená. že proste toľko s tým otravoval, že mu to schválili v tom rozbitom parlamente, ale presne obratom to ústavný súd pozostavil účinnosť a po troch, štyroch rokoch povedal, že to je naozaj nebetičná sprostosť. Ja e, len k tomu trestu smrti. Keď e, právnik v politike povie, že ja som síce fanúšikom trestu smrti, ale hovorí to preto, lebo vie, že jeho fanúšik už za tým ale nebude počúvať nič. Pripúšťam, jemu stačí ale stačí že... vedieť, stačí mu dôverovať tomuto politikovi, že keby bolo v jeho moci, tak ho obnoví. A vieme pre koho. Pripúšťam, ale vravím to už, ako to je politická debata, ale v tej právnickej, ako keby v tomto prípade výnimočne sa mi zdá, že veľmi netrepal, že, že v zásade to bolo k veci. Môžeš s ním súhlasiť, nesúhlasiť, čo sa týka trestu smrti samotného. Ja by som si dovolil nesúhlasiť s ním. No dobre, po, ale... povedzme teda, že Robert Fico je priemerne dobrý právnik, čo je vlastne horšia úražka, ako keby sme povedali, že je mizerný právnik. Dobre, nechajme tak. Týmto by sme asi už európsku pôdu mohli opustiť a, a vrátiť sa k nám domov, totiž na rodnú hruďu. Na našu rodnú hruďu. Máme posled, no, posledné, posledný týždeň zasadnutí tejto schôdze parlamentu, kde sa o všeličom hlasovalo. Zase nám to vyšlo tak, že to posledné hlasovanie beží práve v týchto chvíľach, takže milé diváčky a poslucháčky, ak nevieme reagovať... A diváci a poslucháči. Ak nevieme reagovať na nejakú strašnú haraburdu, čo tam schválili alebo neschválili, tak sa ospravedlneme, ale proste okolnosti nám neprajú. Ale... Tešíme vás tým o týždeň. Tak. Ale už cez týždeň neschválili ten návrh Igora Matoviča na to, aby ľudia, ktorí sa zúčastnia volieb, dostali od štátu 500 eur, čo môžeme považovať za dobrú správu. Asi to aj na konci takto spomenieme. Ale hneď... Hmm sa Igor Matovič prejavil ako skutočný Igor Matovič. Takže na druhý deň prišiel s tzv. plánom B, lebo on proste, a teraz ho budem citovať, hovorí, že presadíme to za každú cenu, čo je čo znamená, že bagrom? Čo znamená, no vieš, každá cena to je naozaj, že to vlastne aj keby sme mali niekoho postrieľať v skutočnosti, však to je tiež nejaká cena. Takže on hovorí, že keby mal tú moc, tak on by naozaj urobil doslova čokoľvek, aby presadil svojich 500 eur. No a teraz to chce presadiť svojim takzvaným plánom B a stano- povedal, že on nevstúpi do budúcej koalície, ktorá by sa nezaviazala, že spätne vyplatí tých 500 eur ľuďom, ktorí sa zúčastnili na voľbách. Čo je vtipné vo viacerých rovinách? No vtipné je to predovšetkým v tej rovine, že kto by chcel ísť do koalície s Igorom Matovičom, či v podstate toto je výborný spôsob, ako sa poistiť, že ani hypoteticky nebude nikomu hroziť koalícia s Igorom Matovičom, že zásadne odmietne tých 500 eur a už je v pohode vlastne od toho kamihu. No vlastne, však áno, on je v tomto zmysle vo veľmi pohodlnej situácii, on môže vylúčovať naozaj, že úplne Bárskoho on, on vie, že už nikdy v žiadnej koalícii nebude, takže tieto podmienky sa mu stanovujú veľmi jednoducho. Hoci možno to zle čítame. Možno, že Igor Matovič úplne rovnako ako Eduard Heger ide vyhrať voľby. Takto som to doslova od neho ešte nepočul, ale tentokrát si myslím, ale že... Ale toto je retorika jasného víťaza volieb. Kto mi dnes nevyhovie, ten so mnou potom nebude v koalícii. Chlapci, ako rozmyslite si, ja tu budem rozdávať karty. Keď so mnou chcete sedieť pri stole a hrať poker, Musíte dať vklad nejaký. Vieš čo, toto si myslím, že ani on si dnes nemyslí. Toto je naozaj jeho snaha. Počkaj, počkaj. Sa... Rozmýšľať nad tým, čo si Igor Matovič naozaj myslí, je podľa mňa, že vecne nemožné. A ja si myslím, že je. je to riziková práca, ale raz sme sa na, na tieto galeje a rehoľu podujali, takže občas sa musím vydať aj na túto nebezpečnú expedíciu do hlavy Igora Matoviča. Človek tam nachádza podivúhodné veci, vráti sa odtiaľ dosť otrasený, bledý, ale niekedy treba. No a, a teraz som sa tiež tak trochu vypravil a, a toto mi vychádza, že naozaj, že on dobrý výsledok v zmysle ani ani nehovorím o takom aký mal a posledný, ale že už 10 plus to podľa mňa aj ani tomu on mu príliš neverí. On si podľa mňa stále hovorí, že ani pred tými poslednými voľbami mi nedávali žiadnu šancu. 6-7 mi merali a pozrite sa, vyhral som ja to, vyhrám znova. Toto podľa mňa Pozri, je toto úplne nevám... v súlade s jeho osobnosťou, že on si dnes ešte môže naozaj myslieť, že on ide vyhrať voľby. Už Niekoľ, dva, 2-3 týždne pred voľbami si to možno prestane myslieť, ale dnes si to podľa mňa on, on si to normálne myslí na tom vnútorné presvedčený, že ide vyhrať voľby. Dobre, tu tu nemáme ani ako argumentovať, to sa môžeme len nazdávať, no tak tak sa v tomto On už teraz smere... si plánuje aké videá natočí čo bude rozprávať a on, on nie úplne rozumie tomu, že keď bude dnes robiť tie isté e, tú istú show, ako robil pred poslednými voľbami, že už to bude mať iný účinok na diváka. Tak to, to, že tú show chce robiť, tak tam, tam aspoň nájdeme zhodu. Neviem, prečo som si teraz spomenul na film Lola Beží o život. To je taký nemecký film niekedy... Z... 90 rokov ja asi, som alebo preľomu milény, kde ona tam zachraňuje svoju vec tým, že strašne jačí v kasíne. Svoju lásku, ak sa neviem. Svoju lásku, ale veď ty, tý, nechcem uh, diváčky a poslucháčky zaťažovať, ale proste niečo dosiahnuť tým, že v kasíne strašne jačí a, a potom sa to vyplní. No tak podobnú stratégiu si aj v minulosti, aj teraz... Uh, Igor holi, beží Igor, o život. Áno, Igor beží o život a, a myslí si, že, že to dobehne tým jačím, ale pri najmenšom zatiaľ, hej, ke, keď vidím tú doterajšiu činnosť, tak by som bol z jeho výsled skepticky sa dívam na jeho budúci výsledok. Zatiaľ. To, to samozrejme uvidíme, čo sa po, ešte bude diať. Potom je tu samozrejme druhá možnosť, ktorú uznávam, že keby sme tie, tieto dve postavili proti sebe, že on naozaj autenticky verí tomu, že ide vyhrať voľby, alebo, alebo tá druhá, ktorú teraz spomeniem, tak asi by som si stavil viac peniazy na tú druhú, že on sice vie, že nevyhrá voľby, ale urobí všetko preto, aby za to celú túto krajinu kompletne, že adekvátne vytrestal. Ideálne tak, že tento štát už nemá právo existovať, pretože keď odmietol Igora Matoviča, on, on nemá nárok byť. A, a, ani tá populácia, ktorá ho obýva. No vidíš, a, a tu sme našli zhodu. Zdá sa mi, že už sme sa o tom... V podobnom duchu rozprávali aj v minulosti s týmto súhlasím. Neviem, do akej miery to má v hlave akože výsledok nejakej myšlienkovej úvahy alebo proste inštinktívne e, konanie. Ale Možno ám, aj kompulzívne. Ale ja to vnímam zhruba tak, ako si teraz povedal, že dobre, odvrhli ste ma. Ja som bol ochotný tu vyhrávať, riadiť vládu a, a robiť s krajinou to, čo Starať mi napadne. Starať sa o vás. Vy ste to odmietli, dobre, je to váš výber, ale proste v tomto zmysle nemáte právo na existenciu, proste, že prejavili ste ako národ nie dostatočnú kvalifikáciu na to, aby ste boli. No a ja teraz, keďže vy ste takí neschopní, že sa neviete ani rozpustiť a zničiť sami, tak ja vám teraz zo všetkých síl k tomu dopomôžem a zdá sa mi, že keďže mne už to do rúk nedáte, tak najlepším človekom, ktorý toto za mňa urobí, bude Robert Fico s jeho blízkymi. No, čiže my máme vlastne zábavnú situáciu, kde e, máme niekoľkých ľudí, ktorí minimálne by mohli o sebe veriť, že to tu idú vyhrať. To je Eduard Heger, ktorý to tak nejak dával, na, keďže tiež vylúčil vlastne z nejakej budúcej koalície úplne všetkých, tak asi ide vyhrať voľby potom je tu Igor Mantovič, ktorý keď vylúči z nejakej budúcej koalície všetkých, tak ide vyhrať voľby. Potom je tu Peter Pellegrini, ktorý si myslel, že vyhrá voľby a dnes už vie, že ich nevyhrá. Je tu Robert Fico, o ktorom by nikto nebol veril, že môže, nie, že vyhrať voľby, že, že môže ešte niekedy preniknúť do parlamentu. Ten asi vyhrá voľby podľa všetkého, ak sa niečo prudko nezmení do volieb a potom tu ešte máme progresívne Slovensko ako veľkú nádej minimálne veľkej časti takej tej liberálnej kaviarne to nazvime. Nazvime. Ktorej sa ja cítim byť do veľkej miery súčasťou, preto hovorím o veľkej časti a nie celej našej kaviarni, lebo ja si teda myslím, že aj progresívne Slovensko, že teda opäť ma, je na, na, dobrej ceste dopadnúť k sedláci v Uchlumce. A práve tento minulý týždeň vyslali veľmi špecifický, veľmi zaujímavý politický signál, ktorý podľa mňa aj naši kolegovia prečítali trochu nešťastne a to je, že novou hviezdou progresívneho Slovenska sa stáva slovenský Katán Jaroslav Spišiak. Vedel som, že smeruješ sem. Ja sa obmedzím asi na konštatovanie, že ja na to príliš nemám názor. Ja, ja, som, ja som nikdy k Jaroslavovi Spišiakovi nemal žiaden no, ako, si, že, že si silnejší si vzťah. Desko, hlavne, no. A A ako je to dosť si možné, tak, ani, ani to nevnímam, že pozitívne, že, že katány, ani negatívne, že čo ja viem, Lipšicou sluha by niekto povedal, alebo te, tak te, možno. Počkaj, ten Katánny jeho imič bol v celku zábavný už v tom čase, keď mu ho mnohí kolegovia vyrábali, lebo ja si pamätám, aj keď som bol dieťa, tak ten talianský seriál, myslím, že sa volal Chobotnica, kde bol ten komisár Katány, on bol veľmi populárny, všetci sme na neho čumeli, už si ho veľmi nepamätám, ale som si úplne istý, že, že Katány, ako taký ten hrdinský policajt proti mafii nielen bojoval, ale on nad ňou aj výťazil. So striedavými úspechmi, ak si dobre pamätám. Bo, bol to taký naozaj simplexný chápanil, televízny seriál, kde on naozaj odtínal chápadla tej chobotnice. Čo už o Jaroslavovi Spíšekovi sa úplne povedať nedá. On to, on to vždy veľmi veľa narozprával a vždy bolo veľmi zábavné, ani nie to, čo rozprával, to, ako to rozprával. E, nie je on úplne najlepší rétor, čo je v poriadku, policajt nemusí byť. ale tie, výsledky v čase jeho pôsobenia zase neboli také ohromujúce. Veď v konečnom dôsledku potom prišiel ten Ficov mafiánsky štát. No tak keby Jaroslav Spišiak že nejak, že extrémne účinne dokázal likvidovať mafiu na Slovensku, tak by sa do dnes nespamätala z tej vojny, ktorú voči nej rozpútal. Snahu mu neupieram. Schopnosť by som si dovolil do nejakej miery spochybniť, ale toto všetko je úplne vedľajšie. Podstatné je, že keď skončila jeho kariéra v policajnom zbore, to je, verejne známa vec, že šiel pracovať do Slovnaftu v rámci to netají, Ani nechám by sa za to, ak sa nemýlim. A teraz takto. My nemôžeme nikdy že komentovať napríklad, že vzťah dvoch ľudí, pretože do vzťahu dvoch ľudí vidia iba tí dvaja ľudia. Ale keby mal Jaroslav Spišiak veľmi blízky dlhodobý, minimálne pracovný vzťah s Oskarom Világim, jedným z našich takých tých známejších oligarchov, e, nemohlo by to vyzerať nejak inak ako práve takto. On, on pre ho naozaj dlhodobo pracoval a vyzerá to tak, že si veľmi dobre rozumeli. A Oskar Világ, keďže Oskar Világ je slovnaft, e, aj keby nechcel, musel by veľmi dobre vychádzať s Viktorom Orbánom. Už len pre svoje zišné ekonomické záujmy, ale keby s ním bol ešte aj vnútorne stotožnený a s jeho politikou, tiež by to nemohlo vyzerať, že úplne odlišne. Alebo povedzme, že keby s ním mal že dobrý priateľský vzťah, veľmi podobne by to vyzeralo. To znamená, že progresívne Slovensko s fanfárami, oslavnými fanfárami prialo do strany človeka, ktorý a minimálne nepriamo veľmi blízko k politike Viktora Orbána a to sa teda pozriem, že ako budú záujmy Viktora Orbána kompatibilné so záujmami podpredsedu Európskeho parlamentu Šimečku. Vieš, čo mi nápadne, že, že, sa musím nejakým spôsobom ohradiť voči slovnému spojeniu, že má nepriamo veľmi blízko k Viktorovi Orbánovi, tak nepriamo mať veľmi blízko je, je to si tak akože protirečí, ale inak som, tu čestne poviem, že som vyložene slabý a priznávam aj pánovi Spíšiakovi tú tzv. benefit of doubt. Že na, naozaj neviem, mne to úprimne nápravu, ja viem, že pán Vilahagy je, ako to povedať slušne, v nejakej ja miere toxický. Slušne top... tomu hovoríme o oligarcha? Ale to áno, ale, ja, ale že je ale, že, v nejakej trochu... miere toxický, špecificky napríklad pre voličov typu, ktorí by boli ochotní voliť progresívne Slovensko, napríklad. Hej. Ja by som neváhal povedať, že naozaj Jaroslav Spišiak je... pochádza z jeho stajne no. a bude nútený reprezentovať záujmy Oskara to, Világieho. Toto je presne vec, že kde sa ohradím, lebo naozaj neviem, či tento typ pracovno-profesionálneho zväzku, ktorý, ktorý, mali, neviem, či vlastne ďalej majú, ale bez pochyby mali, či nevyhnutne znamená, že si kôň zo stajne Oskara Világiho a že sa tak budeš správať v, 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 v ďalšej, svojej politickej činnosti. My, my čo si pamätáme, si pamätáme, že on vlastne naozaj priamo z toho veľmi vysokého postu v zbore odchádzal do slovnastu, čo sa deje vtedy, keď si mal ten vzťah už predtým, to, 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 nebolo, že ho kúpili headhuntry zo slov v Hovorím, aj keby. To ešte neznamená... Oni, oni, majú vzťah naozaj dlhodobý. Toto je tak verejné tajomstvo, obzvlášť na slovenskom juhu. Je, to, je to brane naozaj, akože všetci vedia. Je to Dunajská streda a podobne. naozaj, keď si politická strana, ktorá reprezentuje tie hodnoty, ako progresívne Slovensko, že predsedom strany je podpredseda Európskeho parlamentu. Zoberieš si do strany a, a naozaj, že s veľkou slávou niekoho ako je Jaroslav Spíšiak, tak ja ako politický komentátor to v tomto okamihu nedokážem čítať inak, ako že sú zúfali, e, potrebujú nejaké zdroje a povedali si, že ok, však všetci majú svojich oligarchov, tak prečo nie aj my? A vybrali si veľmi zle. A toto bude pre nich naozaj toxické. OK. E, tu ja nebudem tvrdiť, že ako to je, lebo neviem, aj mňa vlastne tieto veci nikdy nezaujímalo špecificky bezpečnostné ani a nejaké akože ešte, že, že bezpečnosť v segmente oligarchiátu. Ale, ale, proste len čestne poviem, že mi toto napríklad nenapadlo, hej, že, že tento akt je vlastne oprav a ak dezinterpretujem, nejakým aktom prevzatia progresívneho Slovenska oligarchom Világim. To si nemyslím, že by to bolo priamo prebratie. Myslím si, že to také, že nechali si otráviť studňu bude a otvorili, keby nič iné, všetkým svojim politickým súperom priestor na to, aby ich týmto mlátili po hlave. Dokonca ich tým bude podľa mňa mlátiť pohľad ako prvý Robert Fico, ktorý má v skutočnosti k Viktorovi Orbánovi oveľa bližšie ako ktokoľvek z progresívneho Slovenska ale aj tak ich tým bude látiť po hlave. Zdá sa mi, Lebo že bol už... by blázon, keby to nerobil. Zdá sa mi, že už sa to aj, aj stalo. Ako mohli toto nedomyslieť 6 mesiacov pred voľbami, tomu nerozumiem. Počka, to neznamená, že to nedomysleli. Možno si povedali, že toto je proste, to sú náklady, ktoré nám za tie výnosy, alebo za odbornosť, alebo čo, čokoľvek, čo očakávajú, že dostanú od Jaroslava Spišiaka, že nám to za to stojí, veď niekedy sa prepočíta, že nevidí ti to, ale to neznamená, že na tým neuvažovali, ja neviem. O odbornosti zvlášť už po týchto rokoch e, v policajnom výsluhovom dôchodku sa mňa naozaj nedá hovoriť, lebo v každom povolaní ti za taký dlhý čas utečú, že úplne všetky vlaky. Jednoducho, každá branža sa vyvíja za ten čas je niekde celkom inde. Iné výnosy si viem predstaviť, ale zatiaľ len nemáme dôkazy a neviem o nich, čiže o nich nemôžeme ani hovoriť. Ja tu len technicky podotknem, že tým som nechcel povedať, že ja ho považujem za nejakého ultraodborníka, ale že, v PS to tak si to tak niekto mohol myslieť. Áno, áno, tak som to myslel, to ja nehovorím za, seba. Ale, ale, to, potom hovorí o tom, že aké majú šance nielen vo voľbách, ale vôbec, že spravovať túto krajinu, keby sa náhodou niekedy dostali do nejakej mocenskej pozície. Dobre, toto je zaujímavé že, že si taký prísny, lebo ja teda napríklad k progresívnemu Slovensku veľa dobrých pocitov nemám, som ich nevolil a ani sa na to nechystá Možno sa to zmení, veď karty sú rozdané tak zvláštne, že, že niekedy si prinútený. A, ale toto napríklad tak to nevnímam, takto kriticky ako ty. Môžem sa míliť, samozrejme, stáva sa mi to pomerne často, len je to pre mňa zaujímavé, že, že, vlastne mi to vôbec nenapadlo dívať sa na to až takto kriticky, že si vlastne otráviš studňu, odplašíš časť voličov, nepriateľom dáš kiak do ruky a ešte buď sa to zdá, alebo v nejakej miere sa si pustíš Orbánovského koňa, hej, do svojej stajne. Musím povedať, že mne táto ich akvizícia vybila poistky tak, ako ešte nikdy nič vo vzťahu k progresívnemu Slovensku vrátane všetkých ich minulých personálnych rozhodnutí, alebo aj strategických a volebných. Toto mi prišlo naozaj, že úplne ako keby, že to tam spadlo z inej galaxie, alebo z paralelného vesmíru, že išak v PS, čo? Tak to to aj mňa? Je to, je to ich slobodné rozhodnutie a ja v tej strane tiež nemám žetón, ja nemám žetón v žiadnej strane, len teda mi nedalo to nespomenúť, lebo počul som práve tie oslavné fanfáry aj od ľudí, ktorých ja považujem za racionálnych a príčetných a oni sa tu zrazu rozplývajú nad tým, že, hú, že slovenská spravodlivosť je zachránená, pretože bude mať kontinuitu v progresívnom Slovensku. Ako, tak som sa tak na to trošku pozeral, že... E, zožral tu niekto svoju vlastnú propagandu alebo, alebo čo? Mňa záskočili aj tie, nepovedal by som doslova, že chválospevy alebo také niečo, ale mimoriadne pozitívne hodnotenie mm -hmm. toho kroku. To, to ma tiež zaujalo, vravím, ja ho nevnímam, neviem presne, čo si o tom mám myslieť, ale, ale tiež nevidím dôvod na, na nejaký potlesk alebo niečo v tomto duchu. Už by som to asi nechal, tak, ale kým pôjdeme k ďalšej téme, asi ešte jednu vec som chcel povedať, lebo pri tom pri tých 500 ak som zabudol spomenúť jednu vec, že, a, to podľa mňa treba, lebo keď Igor Matovič hovorí teda o tom, že, že spätne by chcel vyplácať tých 500 eur, že to je absurdné vlastne aj na, na nejakej technickej úrovni, vie, že akým spôsobom ty teraz pôjdeš zisťovať a loviť, kto sa zúčastnil na voľbách. Akože tie hárky možno, že sú niekde zaarchivované, to, to pripúšťam, ale že z tohto titulu, aby ty si vyplácal odmeny, že normálne spätne. vezmeš dve miliardy e, a ideš od dverí k dverám, zazvoníš a spýtaš sa slušne. Dobrý, boli ste voliť? Áno, tu máte 500. Aj, aj pán Mážovo, aj jemu 500 a možno by došli až po pani Zuzanu v Solivare a že by mala aspoň 500 na miesto tých... Namiesto tých neviem koľko ona mala chuť a vyhrať a nevyhrala no, 000... a potom je Igor Matovič slúbil, že dostane a nedostala Nehádžeme pani Zuzanu za Solivaru cez Palubút a doteraz mi my to myslím ja, zvoní v ušiach Ja si myslím, že ešte môže prísť deň keď Igor Matovič povie, že nepôjde do koalície s nikým, kto sa nezaviaže, že pani Zuzane odniesie jej peniaze do Solivaru Vidíš, toto by napríklad e, mohli použiť na najbližšej tlačovke, lebo týmto by splnilo svoj a politický záväzok. Dokonca si viem predstaviť, že nakrúti video pred jej bytovkou, kde zavesí tabuľku alebo pre, na, na dvere jej bytu vieš taký nápis, že záväzok Slovenskej republiky. No perfektná, 300 tisíc, to ju budú mať susedia radi. A ešte druhú vec som chcel technicky podotknúť, že pán Spišiak, on bol policajný prezident za Lipšica, ak sa nemýlim, a predtým za Vladimíra Pálka. Hej? A vtedy bol prvý viceprezident. Prvý viceprezident. Zboru. Dobre, len som to chcel upresniť, lebo tak, tak v tom, práveku som to tak nejak... Že vnímal, a on si urobil teda naozaj, že nesmierne hrdinský imič. ktorý stál ja som v tom čase robil práve tú takú, tú, že nie, nie veľmi dobrú, ale investigatívnu žurnalistiku a mal som k týmto policajným veciam veľmi blízko, občas ma do nich vťahli oveľa hlbšie, ako bolo zdravé. V nejak, práve v tom období svojho života som trávil vlastne viac času medzi policajtmi ako medzi vlastnými kolegami a preto mám na Jaroslava Spišeka podstatne menej pozitívny názor ako kolegovia, ktorí ho sledovali iba z tých mediálnych výstupov kadejakých Možno, že tým pádom oni si udržali takú, taký zdravý odstup, zatiaľ čo ty si bol kontaminovaný množstvom informácií, ktoré som mal o tom, čo sa reálne deje tak v boji tí proti ľudia mafii. Mohli byť nejakým spôsobom zaujatý. <laughs> ale, ale môžeš sa... Ja teraz nehovorím o tom, čo si o ňom mysleli policajti, pretože mnohí policajti si o ňom tiež mysleli, že je katány. Hovorím o skutočných výsledkoch toho, toho jeho boja, že zlikvidovať e, primitívne výpalnické mafie bola v tom čase už naozaj rutina pre obvodné oddelenie policajného zboru, na no to sa nepotrebovalo nejakého katányho, to bolo odvetvie, ktoré končilo. E, tí schopnejší sa rekvalifikovali na DPH karusely, ktoré bežia dodnes. No, že to je aj vidno, že už tam Jaroslav Spišiak ne nepôsobí. E, Začas jeho pôsobenia sa z toho stal naozaj výnosný biznis. To už by sme išli do asi technických núans, mm -hmm. to, to by som už nechal tak, ale teda zostaneme trochu v takej bezpečnostno-vnútorné. Mimochodom, tu sa mi naozaj žiada dodať, že pamätáš sa, ako sme vlastne vykreovali výraz fašiáni. Mm -hmm. Celá tá scéna sa v tom čase transformovala. Ako ten, ten zdravý základ fašianstva vznikal niekedy vtedy, keď inteligentnejší mafiáni pochopili, že tupcov pozbierajú ľudia ako Jaroslav Spišiak, ale my, čo sme len malinko bystrejšie, vieme na prstoch narátať do 5, sme schopní preniknúť do biznisu a do politiky. Môže to tak byť, tu na budem diablov, no neviem, či diablov, ale, ale aspoň aký taký advokát, poviem, že tá korelácia nemusí súvisieť s jeho schopnosťou či neschopnosťou, ak tam tá korelácia teda je. Ale už by som to fakt nechal tak a, a pozrel sa na môjho obľúbeného ministra vnútra. Totiž vyšlo najavo, že Roman Mikulec si pravidelne čítal správy utajené, na ktoré nemá bezpečnostnú previerku. A tých správ boli, že desiatky a vyzerá to tak, že neexistuje žiaden argument, ktorým by to vlastne tie podozrenia vedel vyvrátiť. On ich vlastne ani nevyvracia. A mňa to totiž zaujalo, keď som ho počul. V to... Ja som si myslel, že a tak to je, že nejaký typ bezpečnostnej previerky má napríklad minister vnútra alebo väčšina členov vlády, asi aj všetci, z titulu svojej funkcie, že sa smú oboznamovať s nejakým stupňom utajovaných informácií, čo je pravda, ale zaujalo Myslím ma... Myslím si, že po hranicu dôverné tu získavaš automaticky tým, že si bol zvolený do nejakej ústavnej funkcie a potom keď chceš ten najvyšší, tak ťa musia preveriť. Trochu som si to zisťoval, tak viem Prezident k tomu aj, aj trochu snad, technicky povedať, že počul som ho totiž včera v správach, ako hovorí, že hm, to my máme automaticky, my najvyšší ústavný činiteľ. Čo on ale nie je. A vtedy mi zatrnulo, že a či sa nás tu niekto nesnaží špinavým spôsobom a takým dosť primitívnym, ako to proste len Roman Mikulec vie, oklamať. A je nie, to, presne on, on si tak... môže o sebe myslieť, že je najvyšší ústavný činiteľ. Prepač, ja to potom nechám celé dopovedať, ale ja, ja mám v tomto pomerne jasno, že lebo my sme to tu už riešili, on ani dnes ešte stále po, po tom dlhom čase nerozumie, že on nie je minister policie, on je minister vnútra. Súhlasím takto, pokiaľ ide o jeho ako by sme to povedali, kognitívne kapacity, tam zdielam tvoju skepsu v podstate, ja keď sa na neho pozriem, tak takmer doslova počujem tú meluzínu, čo mu proste hvízda medzi ušami, vieš, a hľadá tam niečo a, a nenachádza. No. Čiže som si to overoval a áno traja najvyšší ústavní činitelia majú tú bezpečnostnú previerku najvyššieho stupňa automaticky z titulu funkcie Respektíve sa aj oni na nemajú previerku oni ju nepotrebujú oni ju že nepotrebujú. na to majú výnimku tak, tak. že presne že pre, predseda vlády prezident republiky a asi aj predseda parlamentu a predseda parlamentu, v tom som parlamentu nemal úplne jasno že z podstaty veci tým že získali ten tak majú právo sa že s čímkoľvek v krajine pretože to potrebujú na výkon svojej funkcie ono to aj, aj má logiku veď keby tým že sú v tých funkciách, no tak keby sa k tomu nedostal... No predstav si, že by nedostal Boris Kolár previerku a teraz čo? No presne tak. A ako by Máme ústavnú sa... krízu znova. No, čiže áno, tak toto je a on ako, ako minister vnútra sa môže oboznamovať s takmer všetkým, ale musí sa to týkať vnútra Slovenskej republiky. Nie, je proste spravodajských informácií zo zahraničia a toto je ten problém. Na to by on musel získať tú bezpečnostnú previerku najvyššieho stupňa, ktorú jednoducho nemá a nedá z toho proste asi nejako vykecať. Rozprával som sa o tom s niekoľkými ľuďmi a oni hovoria, že to je proste úplne jednoznačné, tam, tam neexistuje priestor na debatu bez ohľadu na to, čo Roman Mikulec trepe. No a teraz sa dostávame k politickým konzekvenciám. E, ja, počkaj ešte technicky, prepači. kto je v tomto prípade trestnoprávne zodpovedný? Ten, kto sa neoprávnene oboznámi s utajovanou skutočnosťou, na ktorú nemá nárok, alebo ten, kto mu ju poskytne? Ono sa to môže aj nevyľúčovať. Mm -hmm. Môžeš aj ty tým, že sa vedome domáhaš informácií, na ktoré, ktoré vieš, že sa ti nemajú dostať Teď do paprčí. Ja sa môžem domáhať, čoho sa len chcem, nie? Ja... Keď vieš, že to sú proste... Ten, ten človek, utajova... ktorý si je vedomý toho, že toto sú utajované v skutočnosti nemám na to nárok, mi normálne povie, kam mám ísť a v tom pred mikrofónom sa to nedá reprodukovať, že kam ma pošle aj vymalovaná, aj úplne jedno, že či som novinár alebo minister. No, práve nie je to celkom jedno, lebo ako minister máš istý typ kompetencií, nejakú moc a ty si proste môžeš vynútiť, ani nie, že vynútiť, že silou, ale už napríklad silou svojej autority, prepitujem, prístup k tým informáciám, takže ľudia, ktorí by ťa k tým pustiť nemali, tak ťa pustia. A nie, v tom nemali, oni ťa k tomu nespustia. Dobre, nesmú nesmú. Dobre, ma Dobre, majú je jedno, funkciu že svoj minister ako... Oni sú tam na to, aby aj ministra poslali tam, kam to tu v tomto štúdiu nemôžeme povedať. Súhlasím, chcel som tým povedať, že viem si predstaviť zodpovednosť na strane toho ochrancu tých utajovaných informácií. Tá, tá je absolútne nepochybná. Ja si myslím, že existuje priestor na vyvodzovanie zodpovednosti aj v prípade toho, ktorý sa tých informácií domáhal, respektíve sa k nimi potom dostal a oboznamoval. No a otázka je teraz, že čo s tým. V normálnom svete samozrejme by to predseda vlády okamžite rýchlo vybavil a, a takého toxického ministra by vymenil. Konkrétne vlastne už pred niekoľkými rokmi, lebo teda toto nie je prvý problém Romana Mikulca. Narátame ich desiatky. Ja si myslím, že vážnych. ani posledný, ak ho tam nechajú, lebo dovolie by je on má čas ešte dovolie urobiť aspoň 6 až 12 že tučných prúšvihov, podľa mňa. To si viem predstaviť, áno, to by stihla. On to dokáže. Či už takých akože naozajstných, ako napríklad tá, tá e, brilantne zvládnutá situácia na hraniciach, keď sa začala vojna, alebo takých... Počas covidu... E... Počas COVID, presne, karantény a tak ďalej. Alebo takých vtipnejších, keď povie, že síce nosí falošné hodinky, ale nosí ich len občas, alebo keď je horí banská šťavnica a on si na Facebook zavesí fotku, ako pre kamaráta rúbe drevo, ale už za chvíľu ide do tej štiavnice. Však má podpal, no. no on je, to... <rý> Hovorí, to, to, naozaj tú meluzínu počuješ, jak tam proste Treba hvízda. udržiavať ohaj, tie krásne obrázky, akože vieš, kým prídu všetci ústavní činiteľia sa odfotiť, veď to tam mohlo vtedy celé zhoriť. Treba drevo, aby si to udržal v chode. To je, ako ja, ja rozumiem jeho mysleniu. Inak takto som ti oponoval, že on nemusel úplne, že vedomé a Boha pustol lúhať, ale v prospech tejto tvojej teórie zase hovorí jeho spravodajská minulosť. Lebo to, čo mu sa v týchto krúhoch odborne hovorí, že spravodajská hra sa po slovensky povie podraz. Vlastne základnou prácou každého špiona jednoči v rozviedke alebo v kontrarozviedke je získať si dôveru ľudí, aby ju potom mu mohli zradiť a základnou pracovnou metodou v spravodajskej službe je lož. Ako naozaj Siskári a ľudia z vojenského spravodajstva sú profesionálni podvodníci a klamári, len oni klamú a podvádzajú v prospech štátu. Za ideálnych okolností. Ale nechajme to. Tak. Rešpektujme prezimciu neviny podvádzajú a klamú v prospech štátu. My by sme aj ťažko dokazovali opak, pretože tam je všetko tajné, čiže ty nevieš, čo je konečný účel ich konania. Nech by vyzeralo akokoľvek ohavne, môžu to stále robiť pre nejaký ten vyšší záujem. Ale Roman Mikulec dnes už nie je špión, čiže keď klamá a podvádza, tak to na 99,9% robí naozaj len pre svoj osobný zištný záujem. V horšom prípade prezištný záujem svojho politického šéfa alebo svojej politickej strany. Lebo ľahšie mu odpustím, keď klame, aby napríklad, že neprišiel o ministerskú výplatu, ako keby klamal, aby naozaj že niečo politicky dosiahol, niečo nekalé a nelegitimné. No a ob... ja teraz technicky ešte poviem, že už sa blížime k záveru, takže už, už to musíme tak rýchlejšie presvišťať. Za iných okolností by to vybavil predseda vlády. My máme predsedu vlády špecifického, napríklad aj on už nemá právo moc rozhodovať o personálnom zložení svojho kabinetu. Takže by to mala urobiť, a podľa mňa by naozaj mala uh, urobiť prezidentka Čaputová. Ale to už by nám teda ten, ten zbor uh, kabinet zostal personálne dosť poddimenzovaný a už by došla na miesto naozaj otázka, že do, ako sa to dá ešte udržiavať a nevyhnutná odpoveď by mala znieť, že ale už asi aj sa to, že nedá udržiavať. Čo otvára široké politické možnosti, čo s tým ďalej, ja len, keďže už sme naozaj v závere, tak to len použijem, aby som adresoval nejakú výčitku pani prezidentke, ale aj všetkým ostatným. Ona sa len nechala zavliecť, proste do, do tejto ústavnej haraburdy, ktorú sme tu vytvorili, pri najmenšom do konca septembra. To ti ja nechcem protiečiť, len chcem povedať, že ona je, že dospelá a svoje právna. Áno, spolu so všetkými sa ostatnými, zavliec. sa nechala a v nejakej miere sa podielala na tom, že tu tú, túto haraburdu máme, lebo tieto uh, otázky sme tu proste nemuseli riešiť, keby ona dostatočne silne trvala na tom, že tie voľby budú v normálnom čase a tým pádom by nás osoba Mikulca nemusela až tak trápiť, lebo by boli tie voľby, čo ja viem, v máji a už by sme to tam proste s ním nejako pretrpeli, alebo keby nemali dostatočný rešpekt nej, tak by tú vládu vymenila a ona by mohla proste pôsobiť o niečo zdravšie. Ja, pozri, ja potrebujem dokonca, Maja, dopísať rukopis románu, mne vyhovuje, že sú voľby v septembri, hej? No, tak, keby tam, teraz vrcholila kampaň, nemám šancu. Tam ťažko namietať, k ďalším témom už sa nedostaneme, už by sme to naozaj mali uzavrieť, takže dobrá správa, ktorú sme si nachystali spoločne vopred je, ono to spolu súvisí, že neprešli tie... Mátovičové 500 eurovky. Áno, a že vlastne Igor Mátovič je opäť v opozícii. Trvalo je... to, bolelo to, ale teraz to tak naozaj vyzerá a budeme to síce musieť vydržať, ale je to o dosť lepšie, ako keď v opozícii nebol. Je v opozícii voči celej vláde de facto a navyše je v pozícii opozície aj v parlamente, kde tie úbohé zvýšky jeho poslaneckého klubu vlastne dnes už nerozhodujú vôbec o ničom. Našťastie ešte uvidíme, či sa nejakým spôsobom nezmátoží, či si nenájde nejakých nových spojencov, lebo oni... Na... Ja si myslím, že teraz pred voľbami on už je naozaj pre všetkých veľmi toxický. To áno, ale nemusia sa zjednotiť na osobe Igora Matoviča ale proste na nejakej téme, na nejakej ktorá agende... bude dosť škodlivá pre štát. Áno, takže... ne, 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 nejaké to šliapnutie na krk nejakým menšinám by ešte mohlo prísť. Na to by mohla nastať široká zhoda alebo ne, ne, nejaké autoritatívne náboženské zákazy alebo ne, niečo v tomto štýle si viem predstaviť. Ale on už podľa mňa toho aj tak nebude tvárou. Uvidíme. Teraz už to musím uzavrieť, rozlúčiť sa vyjadriť želanie, že náš vstup do druhého roka trepania bude úspešný a že nám to vydrží aj ďalej. Áno, a teda v duchu nášho úvodu ďakujeme každému, kto s nami vydržal až do trpkého konca všetkým našim divákom a poslucháčom a diváčkam a prajeme temný víkend a všetko najsladšie lebo divákom a posluchačom nemôžeme prijať úplne všetko najhoršie ale nám teda všetko najhoršie lebo keď je veľmi zlé nám sa tu daruje naozaj veľmi dobre. Tak to bude trvať aj nasledujúci trpký týždeň, keď sa potom uvidíme znova. Dovidenia do počutia. Ja dovtedy budem ako na jelách. thank you